Slovenské národné divadlo prináša abonentky na ďalšiu sezónu. Po úspechu balíčkov Verdi či Shakespeare tento rok pridávame abonentky pre romantikov, knihomoľov, tínedžerov, deti, ale aj milovníkov komédií. Nezabudli sme ani na fanúšikov talianskej opery, ruského umenia či slovenskej tvorby. Ku každej abonentke ročenka na nasledujúcu sezónu úplne zadarmo. Do 31. júla v pokladnici novej budovy SND. Generálny partner, hlavný partner. Partneri, mediálni partneri.